strach. Každý z nás ho aspoň raz v živote zakusil. A zhodneme sa na tom, nie je to nič príjemné. Strach ovplyvňuje aj naše zdravie, vzťahy a rôzne sféry života a môže nám zabrániť k úspechu a k šťastiu. Môžeme sa nejako zbaviť strachu a žiť slobodný život? Ak mám strach, musím ho mať stále, alebo sa ho môžem aj nejako zbaviť? Odpovede aj na tieto otázky sa dozviete v dnešnej 20-minútovke, ktorú vás prevádza Marián Kapusta. Milí priatelia, sme veľmi radi, že ste sa rozhodli stráviť nasledovných 20 minút našej prítomnosti. Našou dnešnou témou bude strach a aj o strachu, aj o iných témach sa môžete dozvedieť viac na našej stránke 20minutovka.sk, na našom YouTube kanáli, na našich sociálnych sieťach alebo podcastoch. Tam všetky tieto témy sú pekne pre vás pripravené. Budeme radi, keď nám budete písať ohľadne vašich nejakých názorov, ktoré na tieto témy máte. Takže poďme k dnešnej téme, a to je strach. Strach je pocit znepokojenia, zblížiaceho sa zla. Ide o normálnu reakciu na nejaké skutočné nebezpečenstvo alebo ohrozenie, ktoré môžeme zažívať. Strach motivuje ľudí k tomu, aby sa vyhli zlému alebo aby predtým utiekli. Ak to nie je možné, tak strach sa zrazu zmení na nejakú agresiu. Môžeme ho definovať ako nejakú emóciu, ktorá z nás vznikne, keď sa nachádzame v nejakom nebezpečnej situácii, čiže je to emócia, ktorá nás chráni pred nejakým nebezpečenstvom. Povieme si o tom, aké to môže byť nebezpečenstvo, ale pozitívne na tom je, že strach je naučená reakcia človeka a nie je vrodená, čiže vieme sa ho nejako zbaviť a vieme byť od nej oslobodení. Aký má pôvod strach, odkiaľ pochádza, čo v nás vyvoláva, ako sa prejavuje a ako sa ho môžeme zbaviť, sa budem dnes rozprávať s pastorom niekoľkých cirkví na Slovensku, s Adriánom Šestákom. Aďo, ahoj, sme sa veľmi dlho nevideli a som rád, že si prišiel medzi nás. Ďakujem opäť za pozvanie, samozrejme. Aj pre mňa je to radosť, že opäť môžeme tu spolu byť. Čo máš nové vtedy, ako sme boli naposledy? Mali sme predsa nejaké obdobie covidu, začína leto? No, tak samozrejme život v rámci možností vrátil sa do takého normálneho režimu alebo normálnejšieho. A samozrejme rôzne zameškané veci je treba doháňať, takže je to celkom intenzívne, čo je samozrejme príjemné, pretože je príjemné žiť naplnený život a robiť veci, ktoré majú zmysel. Takže si vo forme? Áno, ďakujem. A fyzickej, aj duchovnej, predpokladám. Aj mentálnej. Aj mentálnej. Fantázia. Čo v tebe vyvoláva slovičko strach? Strach je veľmi silná emócia. Väčšina ľudí ju takto vníma. A ja sám seba považujem za veľmi smelého človeka, pretože keby som mal dlhší čas, čo samozrejme nemám, vedel by som hovoriť o tom, ako ja som bol naplnený strachom od detstva a keď som sa stal kresťanom, spoznal som Boha, prišiel som na to, že strach je zlý a Boh ma oslobodil od strachu a odvtedy stále viacej chodím v smelosti. Tak povedz nám v krátkosti ten príbeh o tom strachu. Tak ako väčšina ľudí, v detstve pozeral som a takisto mi rodičia čítali alebo čítal som rôzne rozprávky, kde veľakrát vystupovali negatívne bytosti, negatívne rôzne zápletky tam boli. Hlavne slovenské rozprávky sú veľmi hrôzostrašné, skoro až s hororovými zápletkami. Mal som veľmi rád tieto príbehy, ale samozrejme vytváralo to vo mne takú bujnú fantáziu, takže ja neviem, keď sa niekde zhaslo, počul som neočakávané zvuky a tak ďalej, táto fantázia všetka vo mne začala fungovať, začala vo mne pracovať, takže pamätám sa, že ešte aj ako tínedžer veľmi som sa bál tmavých miest, ako napríklad pivnice a rôzne ďalšie miesta. Nie, že by som tam nechodil, ale nebolo to pre mňa nič príjemné. A dokonca to išlo tak ďaleko, že keď sme boli tínedžeri, už takí skoro dospelí muži, tak so svojimi priateľmi zvykli sme chodiť po nociach, prechádzať sa po cintoríne, aby dokázali sme, že vieme prekonať svoj strach. Takisto skúšali sme rôzne veci, liezli sme na skaly a robili rôzne adrenalinové záležitosti, aby strach sme v sebe potlačili. Ale musím povedať, že týmto spôsobom som nevedel získať slobodu od strachu. Vedel som ho prekonať, ale nevedel som získať slobodu od neho. Ale keď som sa stal kresťanom a modlil som sa, Boh ma skutočne oslobodil, takže strach
ako keby niekto vysal z môjho vnútra. Nie, že by som nemal put seba záchovy a sám seba považujem za hodne racionálneho človeka. Teda nie, že by som sa správal iracionálnym spôsobom, ale vďaka Bohu vidím, že viem sa rozhodovať nie na základe toho, či je vo mne takáto negatívna emócia, alebo ako by sme to nazvali, ale viem sa rozhodovať na základe vecí, o ktorých som presvedčený, že sú správne. Ďakujem Bohu, vyrastol z teba veľký, smelý muž, Boží muž. Ďakujem. Povedzme si, odkiaľ strach pochádza, potom si povieme, ako vie prísť do človeka, ale poďme naprv tak, že odkiaľ pochádza. Otázka strachu je veľmi dôležitá a veľmi záleží od toho, či ľudia sú kresťania, ktorí sa tým zaoberajú a vysvetľujú to, alebo či veria v evolúciu, či veria v stvorenie, alebo veria v evolúciu, pretože evolucionisti považujú strach za pozitívnu záležitosť. Hovoria, že to je put seba záchovy, je to proste niečo, čo pomáha ľuďom chrániť ich život. Ale v Biblii vidíme, že Boh nestvoril ľudí so strachom. Adam a Eva boli absolútne smelí, boli si vedomí svojej autority, boli si vedomí toho, že získali vládnúcu úlohu nad stvorením. Boh im toto zveril a každý, kto má vystupovať v autorite, musí si byť vedomý toho, že nejedná v strachu, ale musí sa učiť vystupovať v tejto autorite, aby vedel viesť, vedel riadiť, vedel vydávať príkazy, vedel správne plánovať a tak ďalej. Takže Boh nestvoril Adama a Evu so strachom a vidíme, že prvýkrát strach sa ukázal, v Biblii to môžeme čítať, po páde do hriechu, keď Boh prišiel na stretnutie s Adamom, Adam sa skryl a keď sa ho Boh pýta, že kde si, Boh hovorí, že skryl som sa, lebo som sa bál. Teda strach je následok, táto silná emócia a to, čo my poznáme ako strach, je následok vedomia toho, že človek urobil zle a za tým nasleduje súd. Ako vie vstúpiť do človeka strach? Rôznymi spôsobmi. Napríklad ja videl som ľudí, ktorých vyslovene ich okolie i výchova ich rodičov ich priviedla k tomu, aby sa báli. Napríklad čokoľvek chceli urobiť, čokoľvek, do čohokoľvek sa chceli pustiť, okamžite negatívne reakcie z ich okolia, až prehnané varovania bez toho, aby sa pokúsili niečo dokázať. Už dopredu ich varovali, že aké sú za tým nebezpečenstvá. A dá sa vidieť, že mnohých ľudí toto absolútne zviazalo. Ukradlo to od nich kreativitou, ukradlo to od nich chuť čeliť rôznym výzvam, pretože život je boj, nie len kresťanský život, ale vo všeobecnosti. Každý musí bojovať o svoje miesto na zemi, každý musí bojovať za to, aby mohol získať kariérny rast a skoro vo všetkom vidíme, že ľudia musia bojovať a pokiaľ sú zviazaní strachom, tak strácajú túto schopnosť bojovať za svoj úspech. Poviem to tak hlúpo, lebo opýtam sa, môžem strach pozvať do svojho života nejako? Môžem ho dať mu priestor, že sa cíti dobre ten strach? Áno, určite áno. Sú ľudia, ktorí napríklad dostali sa do strachu. Ja samozrejme nehovorím ako psychológ, ani ako psychiatér, ani ako vedec, ale ako pastor a z pastoračnej skúsenosti. Ale za to nemyslím si, že bol by som mimo reálny obraz, že vystupujem ako pastor. Akurát tie štatistické skúsenosti snažím sa porovnávať s Bibliou, či to sedí s tým, čo Boh povedal vo svojom slove. A na základe toho snažím sa vytvárať úsudok. A z pastoračnej praxe viem, že sú ľudia, ktorí napríklad pri nejakom zážitku, ja neviem, ako môže byť autonehoda a ďalšie veci, vstúpil do nich strach. Alebo sú ľudia, do ktorých vstúpil strach, pretože otcovia napríklad, väčšinou matky nerobia také fóry, ale otcovia svoje deti niekedy zvykli strašiť nejakým spôsobom, hej, že skryl sa za roh a dieťa, keď išlo, vyskočil naň ho a spravil niečo. To je veľká sranda. Ako pre koho? Preto dieťa asi nie. A sú to situácie, kedy človek môže sa otvoriť voči strachu, alebo medzi tínedžermi, väčšinou už dospelí ľudia moc nie, ale medzi tínedžermi sú obrovské populárne hororové filmy. Bolo to aj v mojom tínedžerskom veku. Viem, že to je to aj dneska. A ľudia dobrovoľne sa otvárajú strachu. Dokonca za mnohými hororovými filmy sú duchovia strachu, démoni strachu, ktorí majú vyslovene ten cieľ, aby do ľudí sa dostal strach.
A viem, že mladí ľudia to berú ako výzvu, či tomu dokážu čeliť, ale práve to je jeden z dôvodov, prečo v ľuďoch môže vzniknúť fantázia takého druhu, že ľudia môžu mať desivé sny a rôzne iné záležitosti. Určite veľa ľudí vie, že kedy ten strach vstúpil, ak žijú v strachu, že povedia si, že presne viem, že vtedy vstúpil strach do ich života. Nie som istý, či úplne každý, ale ľudia, ktorí majú masívne problémy v oblasti strachu, väčšinou toto vedia. Väčšinou vedia o týchto skúsenostiach a už keď o tom hovoríme, nedá mi, aby som nespomenul aj oblasť okultizmu, pretože veci ako nočný des a deti veľakrát toto zažívajú, napríklad to, že majú také hrôzostrašné sny, pri ktorých cítia pocit ohrozenia a rôzne ďalšie veci. U niektorých ľudí v puberte alebo ja neviem, v dospelosti toto sa potlačí, ale sú ľudia, ktorí bežne niekoľkokrát do týždňa sa im snívajú veci, že naháňajú ich divé šelmy alebo niekto ich chce zabiť alebo proste rôzne takéto veci sú prítomné v ich duši. A ja musím povedať, že odkedy Boh ma oslobodil od strachu, nikdy som nemal takýto sen. Samozrejme predtým aj ja som toto mával, ale odkedy ma Boh oslobodil od strachu, nikdy som sa nedostal, nikdy sa mi to znovu nestalo, že by zažil som niečo ako nočný des. A viem, že veľakrát ľudia s jedným lekárom napríklad som sa rozprával takto, aby som to trošku rozšíril, ktorý hovoril, že on robil výskum napríklad ohľadne ľudí, ktorí užívajú homeopatiu a ďalšie veci a hovorí, že je to zaujímavé, ale štatisticky u ľudí, ktorí sú otvorení voči týmto okultným vedám, či už to nazveme vedy alebo okultné techniky a homeopatia patrí do tejto veci, do tejto oblasti, tak štatisticky ďaleko väčšie problémy majú práve napríklad deti s týmto nočným desom alebo aj dospelí ľudia. Napadajú ti nejaké príklady na strach, že čo ešte sa môže radiť do kategórie strach? Do strachu môže patriť čokoľvek. Je to nejaká vnútorná obava, niektorí to môžu chápať ako intuíciu pred nejakými udalosťami, situáciami, ale napríklad strach môže ísť tak ďaleko. Ja pamätám sa, mám jedného známeho, s ktorým v minulosti častejšie som sa stretával, ktorý má ďaleko po 40-ke a aj keď mal veľa príležitostí, je to pomerne atraktívny muž. Neviem, či ešte mladý, ale atraktívny muž a mal veľmi veľa príležitostí na sobáš, veľmi veľa ponúk mal aj od dám na sobáš a on nejakým spôsobom bál sa tejto úlohy vstúpiť do manželstva a stať sa manželom a otcom, vždycky z toho vycúval z nevysvetliteľných dôvodov a sám o tom hovoril, že príčinou toho bol strach. Vždycky proste cítil, že ten záväzok alebo proste to, že bude mať zodpovednosť za niekoho iného, unikal predtým. Poznám prípady ľudí, ktoré možno aj určite aj naši diváci sa s tým stretli, nehovorím, že osobne, ale možno poznajú takých ľudí vo svojom okolí. Sú ľudia, ktorí dostali príležitosť kariérne vzrásť, ale samozrejme rast vyžaduje väčšiu zodpovednosť, väčšiu autoritu a to so sebou nesie aj väčšiu zodpovednosť. A boli ľudia, ktorí práve kvôli strachu odmietli zobrať ponuku lepšieho postavenia, čo samozrejme nesie aj väčšie výhody, lepšie platové zaradenie a tak ďalej. A práve kvôli limitu, ktorý strach spôsoboval v ich živote, cúvli z týchto vecí. Teda strach skutočne limituje ľudský život, stavia limity, aj keď ten potenciál zväzuje náš životný potenciál, aj keď ten potenciál my máme to naplniť, ale strach zväzuje náš život a stavia limity v rôznych oblastiach. Povedal si limituje a zväzuje náš život, ale niekto si môže povedať, že keď mám strach, tak som taký opatrnejší, nie som zbrklý a som taký rozvážny. Napríklad bežná príležitosť, bežná situácia. Ja poznám ľudí z obidvoch skupín, pretože pomerne veľkej skupine ľudí slúžim. Poznám aj ľudí, ktorí sú zamestnaní a sú zamestnanci. Poznám aj ľudí, ktorí podnikajú. A tým nechcem povedať, že každý musí sa stať podnikateľ, biznismen, živnostník alebo niečo podobné. Ale viem, že veľakrát ľuďom v tom, aby napríklad vstúpili do podnikania, tiež bráni ich strach.
pretože majú nejaký pocit, že majú väčšiu istotu, pokiaľ sú zamestnaní a nenesú sami zo seba, ako keby neniesli tú zodpovednosť sami zo seba. A videl som aj to, že sú ľudia, ktorí vstúpili zase na túto voľnú nohu, to nazvíme v úvodzovkách, a ktorí sa trápili, pretože je pravda, že nie každý, aspoň bez skúseností, nie každý je pripravený na to, aby tam vstúpil. Ale skutočne videl som to, že niektorí ľudia vyslovene varovali ostatných pred tým, aby do toho išli, pretože už dopredu, bez toho, aby mali skúsenosť, hovoria, že koľkým sa to nepodarilo, koľkým sa stalo to a to, mali veľké oči, čo je pravda, ale to neznamená, že to isté sa musí stať aj mne. Tieto veci je dobre zvážiť a ja som vždycky zástancom racionálneho prístupu. A zvlášť, keď trošku poznáme západný svet, kde v podstate podnikanie je x rokov zažraté, tak dá sa vidieť, že aj investovanie a všetky možné veci je možné robiť tak, kde sa dajú rizika minimalizovať. Povedz mi, prečo by som mal chcieť žiť bez strachu? Práve kvôli tomu, aby si mohol naplniť svoje životné poslanie ako otec, napríklad strach. Ja poznám ľudí, ktorí majú tak obrovský strach o svoje deti, napríklad, že ešte aj v dospelosti, keď vstúpia do manželstva ich deti, majú o nich stále strach a odhovárajú od akéhokoľvek dôležitého životného kroku, ktorý mohol by pozitívne ovplyvniť budúcnosť ich detí, ich generácií, mohli by vystúpiť z tieňa svojich predkov, svojich rodičov, práve strach ich udrží na tej istej úrovni, kde žili ich predkovia a generácie pred nimi, pretože boja sa urobiť krok mimo nepoznaný svet. A práve Boh nás stvoril pre rozvoj. Biblia nám o tom hovorí, napríklad, ja neviem, generácie synov Izraelových vyrástli v otroctve, vyrástli v Egypte a Boh ich povolal pre život v slobode. A život v slobode pre nich bol nepoznaný svet, pretože oni 400 rokov žili v Egypte a zrovna tak aj pre nás, keď chceme ísť do tých najlepších vecí, ktoré v živote môžeme dosiahnuť. A podľa mňa každý racionálny človek má cieľ získať, naplniť svoj potenciál životný a získať tie najlepšie veci, ktoré v živote sa dajú získať. Nepoviem, že život ich ponúka, ale ktoré v živote vedia získať. Tak práve to je dôvod, prečo je dobré oslobodiť sa od strachu. Ja som tu v úvode spomínal, že strach je nejaká naučená reakcia človeka, čiže sa vieme zbaviť. Skús povedať, ako sa viem toho strachu zbaviť. Biblia nám jednoznačne hovorí, že hlavnou oblasťou, v ktorej strach sa pohybuje, v liste Židom je to napísané, že Ježiš Kristus prišiel, aby vykúpil všetkých, ktorí po celý čas žitia boli držaní strachu zo smrti. A jedna z najhlavnejších foriem strachu, ktorou je konfrontovaný každý človek od svojho narodenia a tam trochu by sa dalo chápať ten pud seba záchovy, je strach zo smrti. Ale aj to je treba povedať, že na to, aby človek nesprával sa hlúpo a neriskoval vo svojom živote, na to nemusí byť limitovaný strachom, pretože strach nedáva túto odpoveď. Biblia hovorí jeden príbeh o pánovi Ježišovi Kristovi, kedy bol pokúšaný diablom ešte predtým, ako vystúpil v tej moci, ktorou Boh ho pomazal, predtým, ako začal verejnú službu. Bolo to krátko potom, ako prijal Svätého Ducha. A diabol ho pokúšal s tým, že postavil ho na krídlo chrámu a hovorí, že skoč odtiaľto dole, aby všetci videli, že ty si Boží syn, lebo je napísané, že pošle svojich anielov, aby si neudrel svoju nohu o kameň. A Ježíš rozpoznal to, že za týmto stojí diabol a hneď povedal, že napísané, nebudeš pokúšať Hospodina svojho Boha. Teda ten pud seba záchovy, to je niečo úplne iné. To nie je strach, Ježiš nezareagoval strachom, ale pochopil jednu vec, že existujú prirodzené zákony, duchovné zákony a tak ďalej. A keď sú tie, vyhodnotil to tak, že zákonitosti ako gravitácia a všetky ďalšie veci, keďže im bol podriadený, lebo mal fyzické telo v tom období tu na Zemi, tak vyhodnotil to tak, že pokiaľ by chcel toto prekročiť, tak pokúša Boha. A práve preto Biblia hovorí, že na to, aby niekto mal pud seba záchovy, je treba mať Božiu bázeň a treba mať úctu voči životu, treba mať úctu voči sebe a není nutné, aby strach limitoval náš život. Ak niekto pociťuje strach, teda keďže je nejaká
Nie, že formulka, ale je nejaký spôsob, ako sa vie toho strachu zbaviť? No, tak ako pred chvíľou som spomenul, Biblia, prvý strach, prvá oblasť strachu, v ktorej je treba začať, je strach zo smrti. Smrť, tak ako Biblia ju opisuje, je následok hriechu. Doslova nám Božie slovo hovorí, že odplatou za hriech je smrť. Tou výplatnou listinou hriechu je smrť. Ale Božím darom z milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, v našom Pánovi. A prvá oblasť, ktorá je, ktorú, keď ja som sa stal kresťanom veľmi dávno, v 90. rokoch, prvá oblasť, v ktorej dá sa rozpoznať to, že ľudský život sa zmenil na základe Božieho zásahu, na základe znovuzrodenia, ako to Biblia hovorí, jedna z prvých oblastí je, že človek stratí strach zo smrti, pretože vie, kto je, vie, kam patrí a vie, kam smeruje jeho život. Pretože Ježiš je cesta, pravda a život. A skrze Ježiša Krista prijali sme odpustenie hriechov, prijali sme už teraz istotu večného života a vieme, kam smerujeme. Náš život je nasmerovaný do nebies. Keď niekto... No, môžeš pokračovať. Áno, takže to je prvá oblasť. Je to prvá oblasť, ktorou je treba sa zaoberať, víťazstvo nad strachom zo smrti. A ako sa z toho vieme zvíťaziť nad tým? Tým, že pozveme Ježiša Krista do svojho srdca ako Pána a Spasiteľa. Poďme urobiť túto vec, poďme pozvať Ježiša a budeme pokračovať ďalej. Áno, ak sa chcete s nami modliť túto modlitbu, Biblia hovorí, že ak ústami vyznáš Pána Ježiša a v srdci veríš, že ho Boh skriesil z mŕtvych, budeš spasený. Teda je to úplne jednoduché rozhodnutie, že ja pozývam Ježiša do svojho srdca. Týmto som sa nezaviazal k žiadnej organizácii, nestal som sa otrokom žiadnych ľudí, žiadnej čudnej skupiny ľudí, ale svoj život dávam samotnému Bohu. Takže môžeme urobiť jednu veľmi jednoduchú modlitbu. Nebeský Otče, ja ti ďakujem za tvojho syna, Pána Ježiša Krista. Ďakujem, že on zomrel za všetky moje hriechy a viem, že aj vstal z mŕtvych pre moje ospravedlnenie. A ja ťa teraz prijímam, Ježiš, do svojho života. Buď môjim pánom a spasiteľom a ďakujem ti, že teraz v túto chvíľu si mi odpustil hriechy a ďakujem ti, že si mi daroval večný život. A Pane, prosím ťa, aby dal si sa mi poznať a už nikdy nechcem žiť v hriechoch, ale chcem žiť pre teba. V mene Ježiš. Amen. Amen. Takže to je prvá modlitba. Áno. Prijatia Ježiša ako spasiteľa. Ako ďalej proti tomu strachu vymysliť? Ďalšia oblasť je, že písmo nám hovorí, a to je veľmi dôležité miesto, v druhom liste Timoteovi v 1. kapitole je napísané, že Boh nám nedal ducha strachu, ale moci, lásky a zdravého rozumu alebo sebaovládania. A tam hovorí Božie slovo, že strach je duch, je to duchovná skutočnosť. Je to, má duchovnú prirodzenosť, je to duchovná bytosť, je to duch strachu. A je to zaujímavé, že niekedy sa to dá aj vysledovať, že strach je to úplne niečo zaujímavé, je to ako keby taký cudzí element prítomný v človeku, ktorý sa mu prihovára v rôznych situáciách. A je to skoro tak, že keď niekto je týmto konfrontovaný, skoro ako keby prebiehal určitý rozhovor niekde v jeho vnútri alebo v jeho myšlienkách. A je to zaujímavé, lebo ľudia aj cítia, že to je cudzí element. Cítia to, že je to niečo, čo sa k ním ako keby prihovára a nahovára ich na to, aby reagovali v strachu. A práve preto je veľmi jednoduchá modlitba za oslobodenie. Ježiš nás vykúpil z hriechov aj z jeho následkov. Vykúpil nás do úplnej slobody, do slobody Božích detí. A práve preto každý jeden človek, ktorý sa znovu narodil, má právo, aby v Ježišovom mene odmietol strach, v mene Ježiša Krista, aby sa postavil proti strachu. A je to veľmi jednoduché. Keď mňa by konfrontoval strach, tak urobím veľmi jednoduchú vec, tak ako by som sa rozprával s kýmkoľvek iným, tak povedal by som jednoduchú modlitbu, v mene Ježiša Krista sa staviam proti tomuto strachu, ja neviem, z ľudí, alebo z choroby, alebo z čohokoľvek. A v mene Ježiš ťa odmietam zo svojho života. A chválil by som a vyvyšoval Boha a ďakoval by som mu za oslobodenie a za to, že on mi nedal ducha strachu, ale že mám istotu, že ma miluje a tak ďalej. Čiže kdokoľvek teraz pozerá a sedí tam, kdekoľvek je, vie byť sám sebou oslobodený od strachu tým, že sa bude modliť on sám? Áno, tým, že hľadí na Ježiša Krista vierou a od neho a na ne v jeho mene sa postaví proti strachu. Každý človek môže byť oslobodený od strachu. Samozrejme, pokiaľ sa znovu narodí. Pokiaľ nie je kresťanom,
tak prvý krok je, že treba prijať Ježiša do svojho života. Ale pokiaľ si urobil túto vec, pokiaľ urobil tú vec, že pozval Ježiša do svojho srdca, aby sa stal jeho pánom a spasiteľom, každý človek môže byť oslobodený od strachu, z čohokoľvek. Zvlášť v tomto post-covidovom období veľa ľudí, sú ľudia, ktorí sa boja očkovania, sú ľudia, ktorí sa majú strach zase z toho, že ochorejú, niekto má strach z iných vecí. Od všetkých týchto vecí je možné byť oslobodený. My sme si povedali o modlitbe spasenia, čo je prvým krokom k tomu, aby si mohol byť oslobodený od strachu. Povedal nám Aďo, že sa môžeme o to modliť aj sami a predsa len, ak si nováčik v tejto oblasti a nevieš presne, ako sa máš modliť, tak poprosíme Aďa, aby sa s nami pomodlil o totálne zbavenie sa strachu. Opäť poprosím, aby so mnou ste sa modlili. Nebude to modlitba, ktorú ja sa budem modliť za vás, ale poprosím, aby modlili sme sa spolu, pretože modlitba to je viera v našom srdci sformulovaná do slov, ktorú v mene Ježiša Krista odosielame k Bohu, odosielame do nebeského kráľovstva, alebo niekedy aj modlitba, ktorá je obrátená voči diablovi, voči zlu, voči zlému. Takže môžeme sa spoločne modliť túto úplne jednoduchú modlitbu. Nebeský Otče, ja ti ďakujem, že ty si mi nedal ducha strachu, ale moci, lásky a zdravého rozumu, a ja teraz v mene Ježiša Krista, pretože viem, že strach nepochádza od teba, preto sa mu vspieram, staviam sa mu na odpor, tak, ako je to napísané v Božom slove, že poddajte sa Bohu a vzoprite sa diablovi a utečie od vás, takto aj ja sa staviam proti strachu. A v mene Ježiša Krista strach z čohokoľvek prikazujem ti, aby si opustil môj život a staviam sa proti tebe v mene Ježiš. A ďakujem ti, Bože, že ty si ten, ktorý ma chrániš, ktorý ma sprevádzaš všade, kdekoľvek idem. A ďakujem ti, že v spoločenstve s tebou mám víťazstvo nad každým strachom v mocnom mene Ježiš. Amen. Amen. Napríklad aj takouto modlitbou sa vieš oslobodiť od akéhokoľvek strachu a vieš žiť slobodný život. Predsa len nejaká myšlienka môže prísť do človeka a môže sa zahrávať, ako treba tú myšlienku odbiť. Keď človek je oslobodený od strachu, samozrejme je treba pokračovať ďalej, pretože jedna vec je vnútorná sloboda od strachu, druhá vec je, že keď sa dostanem do tej istej situácie, tak veľakrát ľudia žijú v takých cykloch práve preto, pretože tým istým spôsobom reagujú v určitých situáciách, tak ako sa to naučili niekedy v minulosti. A samozrejme, keď nastane určitá situácia, v ktorej by už som vedel, že teraz ma naplní strach a začnem sa báť, práve preto, že viem, že som oslobodený od strachu, tak viem urobiť úplne silné rozhodnutie, že idem voči tomu čeliť, prejdem tou situáciou tak, že nedovolím tomu, aby strach ma naplnil, alebo aby začal pracovať v mojich myšlienkách a rozhodnem sa, že úplne iným spôsobom zareagujem na to smelosťou a prejdem tým touto smelosťou, ktorá nedá strachu žiadne miesto a žiaden priestor. Začnite používať svoje slova, svoju autoritu na to, aby ste mohli vyťaziť v akejkoľvek oblasti aj v strachu. Dajte Boha na prvé miesto a On vás dá na tie miesta, o ktorých ste ani nesnívali. Prajeme vám, aby ste mali úspešný život, bez strachu, akékoľvek požiadavky, ktoré budete mať, alebo otázky, alebo prosby o modlitby, prosím vás, píšte na náš mail info@20minutovka.sk a my máme tým vybudovaný po celej Slovenskej a Českej republike a môžeme vašu záležitosť riešiť. Aďo, ďakujem veľmi pekne za tvoj čas. Ďakujem aj ja za príležitosť a prajem veľa požehnania a víťazstvo nad strachom každému divákovi. Amen, my sa tešíme na ďalšie naše relácie a prosím vás, vyznajte spolu so mnou, najlepšie dni sú stále iba predo mnou. A je to sen, ten sen, ktorý hýbe, hýbe mňa.